Vážení, počúvajte sa. Som rád, že ste sa prihlásili na tento seminár a v takomto počte. Je to veľmi dobré. Čo sa týka týchto preukazov, predĺženia, nebudem teraz brať od vás tie záležitosti. Do konca sezóny má každý jeden z vás ešte licenciu potvrdenú. Takže potom moja manželka cez kluby sa kontaktovať bude s vami, aby sa to nemuselo hore-dole posielať takto a všetko sa to vybaví. Dobre? Tak aby ste nemuseli momentálne len zaplatiť týchto 5 eur tu za toto školenie. A ďalšia vec, ktorá je, aby ste počítali s tým, že po skončení tohoto seminára sa prídete podpísať ešte raz. Aby náhodou ste nemali nejaké počáky, že vás niečo napadne zmiznúť. Není to nejaká, už to robíme dlhšiu dobu toto, rentuje sa nám to, oplasá sa nám to, pretože nie je toto školenie pre mňa, ale pre vás. Pre vás sú tu ľudia odborníci zvonku, ktorí vám majú čo ukázať, alebo môžu vám niečo ukázať. A na margo toho by som veľmi rád, keby ste sa aj slovne kontaktovali s trénerom a pýtali sa, debatujte s nimi. Oni budú veľmi radi, keď vám budú môcť odpovedať na veci, ktoré vás budú zaujímať, ktoré vás, vy máte nejaký iný názor na to, treba sa ozvať, treba sa opýtať. Nič viac, nič menej. Dobre? Ja vítam pána Povsena na tomto seminári a dám vám mu slovo. Vítam sa. Main idea of the seminar is inspiration. It's not a training. Vlastne hlavným cieľom alebo rozlišňovateľom je tento tréning inšpirácia. And idea is to give five ways of doing warm up, so we don't just do the normal warm up, running, stretching, gymnastic, and let the players control it. Vlastne tu sa bude snažiť vlastne podať 5 rôznych inšpirácií pre rôzne rozcvičky, nielen klasicky, ak my to máme možno zaužívané, že sa rozbehajú, dajú si stretching a sedí na lofty. Tých jednotlivých druhov, tých rozcvičiek, je samozrejme, niektorá je zameraná na obranu, niektorá na prihrávku, niektorá na silu. Vlastne máte tie papiere, ktoré tam sú, čiže po tých jednotlivých pártoch vlastne sa bude pokračovať. And it's just a short video of it, because for a normal warm-up we don't have the time. So five things, 15 minutes of show. Normally 20-25 minutes of training. Teraz vlastne na Lukášku ukáže na každom tom stanovišti zhruba po 15 minút a vlastne ten celkový čas v rámci rozsvičky by mal zabrať 23-25 minút. Čiže tu bude taká skratšia, skratená verzia, čiže vy by ste si potom, keď si z nej niečo zoberete, tak by tá rozsvička mala trvať 23-25 minút. First thing we start with is little gymnastic, what I call it. I would just use it here, a mattress. You can do it outside on the grass, in the sand, as long as you have a soft surface, then it doesn't matter. Čiže vlastne začneme s tou gymnastickou rozcvičkou, kde vlastne používam 4 žilinky. Dá sa to robiť aj vonku, že netreba len rozprávať, že ja nemám žilinky. Dá sa to robiť kvôli na tráve, alebo na piesku, alebo na tým jediná kúpavačných vecí. Čiže nech ste v prvých pár, ktorých tam máte,
trying also to build it short, the opposite, like a rider, we work a lot for ankle, and that's knees, hips, core, shoulders. Some exercises is knee, hips connected, but we try to build from bottom up. Predstela a ramena. Niektoré cvičenia sú zamerané len čisto na jednotlivé trupy, niektoré sú vlastne zamerané na viac. Same now, for me, what I like in many of the exercises, work two things at one time. And now we're working the ankle, we're working the shoulder, and we also train the brain. So many of the things with this are the same. They go up, they go back. Now they train right side, back, left side. First we train forward, we train back, so we train always in both ways. Cvičení rád spája, vlastne, že to fungovalo trošku aj rozum, vlastne tie nevysvedy práva dáva, vlastne spájanie pohybu, čiže robí
start to move a little more up, especially this with the knees, so you have a good feeling of this natural movement, so we don't get this small twist for the knees. Why we don't train this on normal floor and why we train it without the shoes is to train the sequence from knee, ankle to the brain. With shoes, hard floor, we don't help ourselves with injuries. So always good to have no shoes, then the sequence gets better from here to here.
time, but like I said, now just move to the right side, time is working, so normally make sure you train both right and left side. Now just put one side, just to show this side. Vlastne streda strany, čiže teraz začínajú pravou rukou, sa to také rieši aj ďalej dozadu. Aj krátky z času vlastne ideme stále za vlastne jednu stranu. Toto je napríklad.
začať vlastne jednoduchými vecami, naučiť ich to, keď už to majú zvyknuté, tak samozrejme pridať na tých cvičeniach, čo sa týka tej modifikácie tých cvikov ťažšie. A vlastne pre každú kategóriu vlastne nájsť niečo. Next thing, coordination, motoring, three ways. So you can see, you don't need equipment, you can do it on lines, you can do it on ladder, you can do it on French fries. Different ways, coordination, how to challenge the race. This we do now. Čiže rôzne cesty alebo spôsoby na osvičenie, koordináciu a motoriku, kde vlastne využije len čiary, tramočeky, rozvinačky, vedry. Thank you.
srdca, svetla.
bonus from it. Then it's just to go up. With the smaller bits, they develop the body. The other bits doesn't develop so much with this string. Ja som pár dní preskočil, obrana bude až po tomto, teraz je v programe tá sila, je to skôr zamerané pre žiačky, mladšie žiačky, samozrejme dá sa to robiť aj s staršími kategóriami, len už to možno nie je pre nich také zaujímavé, zábavné, toto je skôr taká práva forma rozvoja, rozvoja síl, najmä, ktorým aj mladším staršom to zase sa to dá použiť, a tam možno uťažšiu. Thank you.
say 2 times 10 or 600 pounds per slope and exercise with 20 meters to 1 point. But basic gym fitness program where they go through all the body and it's very good for the scholars. And when I said 14, 15 years old, it's very helpful for them to train the body for this for 20, 25 minutes as warm up. Vlastně to bude jistě bude první pro ty další kategorie, jako zjištění a pokojící, jak se vydat s tím, že noga oblíkuje naraz, ale bude na nově jedno oblíkuje, protože to nemůže jít v kuse dve, když se vydat počet opakování z vědy. When the smaller is more to 10 minutes, that means 15 times if they can, find the level, because some of them are difficult. Yes, to be the repetition. Takže vlastně ten že už když vlastně budu zle vykonávat techniku toho pohybu, tak vlastně už asi jiné dosti, že jsou umavené, i těch starších potom těch 10-12 let. And just now you have seen three, you have seen two more. Basic, what you can ask question. For me, you don't need to run warm up. If you are warm, you are warm. You don't need to run for 10 minutes. The same, like today, we do a lot of warm up. We don't pass. Today we go for warm up. Goalkeeper, because if we have done a good enough warm up, we are warm in the shoulders and legs to run it. So not always you need to run in the warm up. Is vlastně nepotřebuje na to, že by jsi zahrál tu stůlovat, když se to jako mají vyvájí 10 minut, ale vlastně po tomto druhu rozcvičení, jak jsi to si viděli, že vlastně už možná znovu na brankárky, na brankárky, vlastně na ty další činnosti, které máte zaměnané. Now we can do a three-minute warm up. Normally, I would do 2 rounds. First round, 50% to get this long. Second round, 100%. Okay, čiže teraz zase ideme na ten druhý trénink v obrane. Prvé kolo vlastne bude na zahriatie a na učení sa tých pohybov, ktoré majú robiť. Čiže zhruba 50% a druhé kolo vlastne pôjde na 100%. Now, they know it, so now we just do when they are warm. We just do 1 round. Ok, čiže nemáme čas na tre kola, alebo sa bude polovne tú pohybu, alebo sa budú snažiť to robiť na 100%. Je 10 stanovišť, vychádzajú z tých základných obranných pohybov, ktoré máme v zápase, alebo ktoré si zápas vyžaduje. Sú tam rôzne v odbojiciach, s loptou, bez lopty. Niektoré sú zamerané na len na rýchlosť vlastne premiesenia a zmeny smier. Niektoré sú zamerané vlastne na techniku bránenia.
Thank you.
vlastne do tých obranných cvičení možno znamerať v rámci pauzy, po tých obranných cvičeniach dať nejaké koordinačné, zase dať obranné cvičenia, dať nejaké, že by som tomu pohrali z loptu. Lebo niekedy je pre baby a pre mladšie dievčatá obrana taká, že keď si vieme, že rád najradšej by každý dával goly a nebránil, ale proste sa to musia naučiť aj brániť. Čiže možno keď to budú také, že sú nutené z toho, for the players to see the ball.
Thank you.
smallest one doesn't try to pass like this. I see too many kids when it comes like this, they're like, oh, goes over to this to understand, should I go forward? Should I go back? And also, just when you pass, normal. Too many, and it's the same with these girls. If the ball is coming here, it's okay. Instead of one step, catch the ball. These small things can change the game, because in the game we also pass here, and in the game we cannot just do like this, then we lose the ball. Sa naučia proste, ako vyskočil tá, aký má obraz a vlastne to prihral, keď budú v policiách, tak vlastne budú ísť do tej lopty, že nebudú si vypávať pána, že sa má tak príde, alebo si budú. Prv by sa to mali naučiť vlastne individuálne.
máte nejaké otázky,